Ahoj, no. Som správne, autoškola? Meno? Tak môžem, hej? No, meno mi povedz. Krkoška. Počkaj, no poď, máš jazdu. Môžem? Prvá jazda. Zdravím šéfku. Zdravím. Ahojte. Prvá jazda, čo? Tak, áno, prvá jazda. Tak môžeme začať? Môžeme začať, čo teda, ako to funguje? To je volant, že? No. Prečo je tak ťažko? Neviem, že už je tu teraz ťažké. No prečo to je? Nič, pusti volant. No tak, čo spravíš teraz, ak si si sadol do auta, ideme niekde preč? My sme mali teóriu, no ideme preč, ideme na kúpele, ale tak teraz môžem štartovať, hej? Ako vieš, že ideme na kúpele? Ideme tam, kam poviem ja. A ja potrebujem ísť do Kauflandu Marušky, takže ideme... Aha, dobre. Takže, naštartujeme si auto. Takže nie. Čo si zabudol? Papiere skontrolovať. Aké papiere? Ja mám. Ty nemáš žiadne papiere? No ako občiansky preukaz pre Boha. No dobre, Tak? No. Pás? Koho? Pás? Jaký pás? Do piče, hovor po slovensky, štránek, ne? Dobre, odkiaľ si to? Ja som z Bardejova. Dobre, no, pás. Teraz nadigáme to? No, naštartuj si. Štartovať. To máte inak docigané auto. To je nové auto. Jak nové? Nové auto. Ale počkaj, už to ide ľahšie. Sibergerchan. Dobre. Pardon. Prišiel si sa tu hrať? Nie. Takže teraz si vycúvaš, hej? Ale však ja nevidím, však asi svetlo, či? Svetlo zapni si, no ale to je stierač. Kurva, tak ho vypni, nie? Pačka mi sa svetlo nezapína. Aha, dobre. Kde sa zapína svetlo? To je smerovka. Ukáž mi, kde sa zapína svetlo. No ukáž mi, kde sa zapína svetlo. Počkaj, tuto je. Takže toto je nula, toto sú výstražné. Aké výstražné? A tuto svieti dole. A tuto čo, vyhrievané svetla? Vy máte vyhrievané svetla na Fabii? Zapni svetla. Asi. Dobre. No. Teraz si zaradíme do jednotky. Či do R-ka, pardon. Lebo ideme vycúvať. Čo robíš? Toto je čo? No, Cipána, to je rádny kolik! Ručnú dolu. A? Utekáme. Na brzdu. Spoj. No, uberaj toho plynu, uberaj. Kde sa mám dívať, veď ja nevidím nič. Čo máš tu na spätné zrkadlo, čo tam je? No. Teraz sme vycúvali. Do jednotky. Kde točíš ten volant zas? Do jednotky. Čo robíš, jaká dvojka? Čo robíš? Do jednotky. Aha. Jedna. Dobre. Pomaly sa rozbehni. A ideme rovno. Pripravený? Pomaly hovorím, pre Krista. Pomaly. Ja viem, že je to tvoja prvá jazda, stres a tak, ale ako... Dobre. Ja mám doma ženu, 4 deti. A vám sa to poví? Na to tréneri to bolo iné. To je plyn, Áno, to je plyn. Teraz keď si trošičku pridám toho plynu, tak by sa nič nemalo stať, ak nemáš nohu na spojke. A pomaly púšťať spojku. Áno, to áno. Pomaly púšťať spojku, tak isto pomaly pridávať plyn. Aha. Poprosím ťa, hej? No, môžeš trochu viacej zase pridať, hej? Nemusíš sa toho... No, dobre. No, dobre. Dobre, do dvojky. Dva? Hej, dva. No, poď pomaly, poď, nechám, neboj sa. Ideme rovno. A kde je brzda? Poď rovno. Do vedľa plynu. Prejb. Pána Mária, Ježiša. Robu, ja som to nagumoval na cestu. Cítiš tie gumy? No fuj. Dobre, ukľudni sa. Daj si chvíľu pauzu. To som ešte nevidel, aby sa zgrcal hneď takto. Po prvej jazde. Bože, to je nejaký adept toto. Ja musím s touto robotou skončiť, to nemá zmysel. Pre Boha živého. Poď už nazad! Prosím? Nastúpa, pokračujeme v jazde. Ja som musel trošku... Hej, chápem. Hej. Ja musím tiež, ale vieš, ako je to moja robota. Ten takže... štránek, hej? Štránek, presne tak. Ručnú dolu. Pekne. My už ideme. Či kto nepotrebuje plyn? Do jednotky. Bože môj, Pane Bože. Pane Bože. Ježiši Kriste, Ježiši, ja idem! Tu asi, to čo za značku? Tu dáš prednosť v jazde, hej? Komu? Brzdi! Spomal! Sorry! Ježišmária, Pane Bože. No, narovnaj sa, cúvni si, alebo ak to vytočíš, no to by si mal zvládnuť. Dobre, spomal a prednosť v jazde, pozrieme sa, či nejde auto zľava. Ide niečo? Prečo otváraš tie dvere? Sa dívam, či ide auto. Načo tam máš to okno? Nejde. No, tak zavri dvere, zavri si dvere. Dobre, automatika očividne a ideme pomaly. Pomaly, ide auto, tak odbočuje auto. Tak. Dobre. Teraz čo? Drž sa v tomto pruhu, hlavne nechod do protismeru. Dobre. No poď, môžeš to dať ešte. Čo mám na 3? Na 50-ku. 3? No daj si 3. Na 50-ku. Už to tam je. A ideme pomaly, drž. A kde sa mám dívať, či to ide 50 do piči? Na tachometer. A ako môžem sa pozrieť na tachometer, keď sa dívam na cestu? Pozri sa na tachometer, či ješ 50. Nie, ja sa tam nepozriem. Nejdeš 50. Ja sa tam nepozriem, ako sa mám... Nejdeš 50, ideš 60. A ako sa tam mám pozrieť asi? Zastav, niekde zastav. Tu nemôžem nikde stať. Boha, poď, nájdeme nejaké miesto, kde zastavíš. Len sa udržuj takto. Za nami ide. Za tebou ísť môže. Kamión. A čo ti spraví? Však on ma chce nabúrať. Poď proste, drž sa v tomto pruhu a poď. Pomaly, poď. Počkaj. Čo počkaj, komu tu týkaš? Ježiš, prepáčte, ale ja som taký vynervovaný. No, poďme. Keď už blondý na urobí vodičak, tak ho musím urobiť aj ja. No, ty ho asi nespravíš, ako to tak vidím. To čo tu je, divaj, len je na značke nejaký chlap. To čo mi oznamuje? Pracuje sa tu, spomal na 30. Ja viem, kde mám 30. 40, spomal, ešte spomal. No, stále ide 40, nechajme tak, poď. Tam sa nejaké svetlá veľké priblížili. To je ten kamión, kde som povedal. Áno, je to tak. Dobre. Pozor, naň tam na pána na bicykli. Čo tu robí? Pozor na ňo. Oni! No. Ty brďo, to je zakrutá. Už ma ruky bolia. Ty brďo. Pán inštruktor, to je vždy človek taký vystrašený? Vystrašený, hej, ale taký sprostý nie. Ja už som... Vás voláš Štránek, pre Krista. Čo to deví, odkiaľ ste? My tu z východu tak hovoríme. Čo tu robíš čaci na vodičaku? Tak... Z Bardejova. Tak to je to lacnejšie. Ty brďo, ako mi to ide? Dobre, zatiaľ dobre. Sice ideš 60, skoro 70 ideš. Teraz čo? Ale dobre. Zakrutá? Áno. Prechod, nikto, žiadny človek, nič, môžeš ísť. No, 30 teraz.